otec biskup, aj my deti vás nosíme v našom srdiečku. Blahoželáme! Otec biskup, blahoželáme aj my a posielame vám ten plný radosti, farieb a hravosti. Otec biskup, dovoľte mi, aby som vám v mene všetkých pracovníkov základnej školy Žofie Bosniakovej popriala k vašim narodeninám veľa zdravia, Božieho požehnania, ochranu od Panny Márie a popriala vám do ďalších vašich rokov ešte veľmi veľa síl. Otec biskup, všetko najlepšie.